Či dzisiaj hráme v volibola, čo to je za hra? Volibol je hra, ktorá začala sa v Kanade a teraz sa začína hrať aj v Kanade. Čili prišla do nás z Kanady? Áno. Okay. Hrajú z dvaja na dve, alebo traja na tre. Môžem hrať 12 alebo 13 osoby? Začína sa podávaním. To podanie ide zo zadnej steny. Mm-hmm. Musí byť 90 cm stáž na to podanie. Čili jak servujeme? Gráme ogólne jak siatkówkę, ale jak servujeme, musíme stanąć najbliżej tylnej ściany w obrębie około 90 cm na całej długości ściany. Po podaní lopta môže ísť na ide na ceste a môže sa dotknúť jednej bočnej steny, ale na strane, na druhej strane. Čiže jak serfujeme, môže piłka odbiť sa od tylných ścian, przeciwnika môže sa odbiť od bočných, ale nie od tylných. Zadne steny sú autové. Čili tylne ściany po prostu sú ścianami autovými vtedy, przy serfie. Áno. Celá hra spočíva v tom, že dávajú sa na 3 body, trikrát sa budú dotknúť lopta hráča. Čili hráme tak, jak siatkówkę, môžeme 3 razy odbiť pilu. Hrá sa od polovice pása, nemôže sa dotknúť nohami. Ok, čili nemôžeme užívať lop, hráme od pása do lopta. Hrá sa do 15. Hráme do 15. Bodov. 3 sety, tak? 3 sety. Gramy do 15-3 sety. A z tym odbiciem ściana tylnia może używamy ją wtedy? Steny boczne sa používajú pri hre, že si môže prihrať medzi sebou, aj môže sa dávať na druhú stranu, lopta cez bočnú stenu. Ok, čiže môžeme grať tą tylnią ścianę, ona wtedy nie jest autowa, kiedy odbijamy do siebie. A jak przechodzi, to już musi tylko ściany boczne. Wtedy już nie może dotknąć tylnej ściany. Jak przechodzi na drugą stronę? Keď ide lopta na druhú stranu, môže sa iba raz dotknúť tej steny. Nemôže sa dotknúť jednej aj druhej zadnej steny, iba jednej. Čili môže sa dotknúť tej ściany, ale tylko raz. Nie môže dotknúť się i tylnej ściany, i bocznej ściany, i bocznej ściany, i nazwy do tylnej ściany. Tylko raz której ścian bocznej. To jest w zasadzie cała. A jeszcze możemy używać sufitu. Áno, môže sa používať aj vrch, ale len na jednej strane hry. To znamená, pokiaľ hra je na tej jednej strane, tam si môžu hráči medzi sebou vymeniť loptu aj cez zadnú stenu, aj cez vrchnú. Čili užívame sufitu vtedy, kedy jesteśmy na svojej połówce. Jak przebijamy i vtedy piłka dotknie sufitu, no to już jest aut. No, to jest to.